Dobrý deň, volám sa Viktor Guľváš a som z realitnej kancelárie BEMI. Prišiel som vám ukázať krásny domček v lone prírody. Ak vás už nebaví bývať na sídlisku, mám pre vás nádherný podnájom v domčeku. Poďte sa pozrieť. Čo na to poviete? Krásne však. A je to krajšie ako na sídlisku. Poďte si to vyskúšať. Srnky budú vašimi susedmi. Ak sa vám to páčilo, neváhajte ma kontaktovať. Telefonicky, mailom a prídem vám to ukázať. Viktor Guľváš, Reality BEMI.